Ahojte, ahojte, tak sme sa pekne vyskinkali do Ružova a môžeme ísť ďalej. Vlastne náš budíček je ešte stále ten istý deň, v ktorom sme minule skončili. A hovoril nám Kristian, aby sme ho vyhľadali v meste, že sa bude snažiť zistiť niečo o tom kulte tej neznámej bohyne a kráľovstve očistených. Tak mali by sme asi vyliesť na hlavné námestie. A pozrieť sa, kde sa Kristian zašíva. Mohla by nám snáď pomôcť mapa. Kristian je tu. On býva obvykle tu na kdesi s Jodom. Takže tu náho máme, tak ideme tam kdesi do zadku. Zjavne prichádza zima. Málo využívame zoomnutie, ale má to občas aj svoje pozitíva. Á, tu je. Á, čiže ma volá. Čo, s ňou mám skúsiť hodiť reč? Takže Kristian vyzerá byť poniekud zmetený. Drží kúsok papiera, na ktorom je niečo napísané. Nejaké máme šťastie, že ťa stretávame. Toto je Amália, oddaný následník kráľovstva očistených. Pamätáš si? Prednedávnom sme sa bavili o tejto nezvyčajnej iniciatíve. Amália bola taká láskavá a povedala mi už o všetkom, čo ona a jej priatelia robia. Amália sa na mňa otočila s jej detinskou okrúhlou tvárou a jasnými zelenými očami. Oblečená bola v jednoduchých šatách a náhrdelník mala zo sušených nejakých bobuľ. A držala v ruke kôpku lajstier. Začervenala sa po Kristianových slovách. Prosím, zostaň chvíľku. Bude mi potešením povedať ti niečo o našom kráľovstve. Takže o čom ste sa tu rozprávali? Ja som sa práve pýtal, ako sa Amália dostala ku kráľovstvu, čo ju k tomuto učeniu priviedlo. No Amália hovorí, že to bolo niekto v jej rodine, ktorý nasledoval bohynine prikázania a teraz sa chystá aj ona vstúpiť do kráľovstva a dúfa, že cez svoju vernú službu sa pripraví na hlavnú skúšku, ktorú bude musieť zvládnuť. Kristian sa jej pýta, že či jej rodina nemá tušenie o tom, že čo sa jej stane a či sú pripravení obetovať ich bohyni. Samozrejme, že sú, pretože stať sa jedným z vyvolených, z očistených, to je veľká čest pre každého z nás. No ale si taká mladá, prečo by sa tak ponáhľala opustiť tento svet pred tým, ako by si ho naplno vychutnala? Pretože je nesprávne myslieť iba na seba. Kedysi som chcela žiť v Restove, nosiť pekné šaty a prechádzať sa po bulvároch a potom sa začali stávať tieto strašné veci. Toľko ľudí v našej dedine zomrelo.
Bohyňa nás učí, že sebectvo vedie k problémom. Teraz je môjim jediným želaním slúžiť kráľovstvu a bohyni. Čo si sa dozvedel ty o tom kráľovstve, Kristian? Kráľovstvo očistených je bratstvo, ktoré verí vo veľkú bohyňu, ktorá sľubuje spasenie ako odmenu za očistenie. Prepáč mi, Amália, ak som vynechal nejaké dôležité detaily. Amália hovorí, že ich úlohou je zachrániť nevinné duše pred prekliatím, ktoré padá na hlavy tých, čo si to nezaslúžia. Bohyňa je pripravená uchrániť od zla každého, kto bude prosiť o milosť a kto zavrhne svoje hriešne cesty, môže vstúpiť do kráľovstva očistených a modliť sa za svoje rýchle spasenie od trápení sveta. Fúha. A Malín hlas sa stal monotónnym, ako číta z poznámok, a jej oči prázdno žiaria do priestoru, kam si za moje rameno. Darovať svoj život bohyni nie je to najväčšia česť, akej sa každému z nás môže dostať, a zničiť falošného vládcu nie je to ten najsprávnejší osud pre všetkých oddaných služobníkov prírody. Púha, prírody. Má táto bohyňa meno? Áno, ale iba prvý verný ho pozná. Je to veľkňaz, ktorému sa bohyňa zjavila. Zjavuje nám jej prikázania a jej vôľu. A tak ďalej, a tak ďalej. Povedz mi viac o tej spáse, od trápení sveta. Obývať tento svet, kde nešťastie a nespravodlivosť sa znásobujú, poškvrňuje dušu a odvracia od večného kráľovstva slobody a lásky, ktoré je schopná poskytnúť bohyňa. Ale môžeš sa očistiť od svojich hriechov tým, že príjmeš jej dar. Zvláštne dobro, ktoré sets the cleans apart. No pekne, doslova by sa to dalo snáď preložiť, že ktoré roztrhá dotyčných na kusy. Dobro, aké dobro môže byť, sa môže skrývať v bolestivej smrti. Nie každý je schopný pochopiť skúšku, pretože k očisteniu prichádza cez telesné utrpenie. Ale tí, ktorí prekonajú svoje vášne a preukážu svoju lojalitu, sa stanú maternicou bohyne, vynosia jej deti, divé a prekrásne ako ona sama. A duša očistených spočinie v rukách bohyne. Babo jedna, ty si úplne vypatlaná. No vraj to aj pochopím, no to určite. O akom falošnom vládcovi to tu hovoríš? Barón je prekliatý bohyňou. On je zdrojom všetkých jej problémov. Pošliapal
práva prírody a vandalizuje polia a lesy. A vieš o tom, že som to ja? Kristian na mňa pozrel a len s veľkým premáhaním udržiava svoj zdvorilý úsmev. Amália mu tuším neverí, že ja to nemôžem byť, pretože som taký zdvorilý a sir Tristian by asi nebol kamarát s niekým takým strašným ako prekliatý barón. No, stačilo. Tak dostal som pozvánku na stretnutie kráľovstva očistených. A mám prísť aj s Tristianom. Čo to držíš? Pýtam sa Tristiana. No, takú istú pozvánku, ako je tá tvoja. No, dobre, musíme ísť. A Amália musí ísť tiež. A dúfam, že sa skoro uvidíme. Dobre. No, ak Tristian nie je z toho všetkého veľmi šťastný. Takže meeting je na dohovorenom mieste a je tu aj kam sa máme dostaviť. Vyzerá to, že je čas navštíviť túto svätyňu. Čo si myslíš, že nás tam čaká? Čokoľvek to bude, ten záhadný prvý následník tam zrejme bude. A podľa toho, ako mu hovoria, tak on musel vymyslieť toto choré kráľovstvo. A myslím, že keď si s ním prehovoríme, tak nám to objasní veľa vecí. Pôjdeš so mnou na to stretnutie? Trvám na tom, aby som išiel. Nemôžem ťa nechať ísť tam samého po tom, čo som ťa do toho zatiahol. Amália sa do teba tuším búchla, nemyslíš si? Odvádzaš nás od nášho cieľa. Čo, nie je niečo v poriadku? Ja vyznávam sa Renre, ale moja viera má veľmi málo spoločného s vierou týchto kultistov. Napchali do hlav nevinných detí tieto odporné idei, ktoré nemôžu úplne pochopiť. No dobre, čau. Takže musíme ísť, Tristian, čau. Dobre, ja si myslím, že by sme mohli využiť, že sme v zásade vyspinkaní do Ružová a mohli by sme ísť pozrieť naozaj do tej svätyne, alebo čo to bude, že čo sa tam deje. Fajn, pozrieme, čo sa nám zapísalo do denníka, možno nám to nejako pomôže. A mali by sme do tej tajnej svätyne prísť v noci. No, otázka je, čo je to noc? To bude pravdepodobne od do. No, toto je o tom, ako sme dali v minulej časti Bokenovi na banjo. Takže možno v inventári budeme mať nejaký livestreak. Áno, toto je presne on. Takže, bratia a sestry, urobte krok k lepšej budúcnosti, v ktorej nie je miesto pre jed a zlo. Nespoliehajte sa na falošných vládcov a otvorte svoju dušu jedinej bohyni. Pripojte sa ku kráľovstvu očistených a postavte sa proti nášmu spoločnému nepriateľovi. Po očistení nájdete pravú vieru a mier. Príďte na sumraku do nášho chrámu,
Je to chrám bez stien, naplnený láskou a šťastím. No a pod tým je nakreslené, kde sa chrám nachádza a je to niekde v Camelands. No, dobre. Takže ideme do Camelands proste. Otázka je, koho so sebou vezmeme. Predpokladám, že sa tam môže strhnúť bitka. Takže musíme zobrať so sebou určite Tristiana a potom nejakých mlátičov. V podstate táto zostava, ktorá tu je, je celkom dobrá, pokiaľ nám pravda nepadne niekto v boji. Ale vyskúšať to v každom prípade môžeme. Podľa môjho názoru tam nie je veľmi čo pokašľať. Jediné, čo by som snáď potreboval, aby sme tam mali niekoho, komu ide lepšie, napríklad znalosť prírody by bola dobrá, čiže no, tam máme vždy na výber buď Amiri, inak ani Tristian nie je zlý, alebo tu na Ekundaja. Amiri by bola dobrá ako taký bojovník do prvej línie, čo tu na, no však máme tam síce túto kamoša, môžeme to skúsiť aj takto. A mohli by sme sa cestou zastaviť v lokácii most cez Gudrin River, pretože tam máme zabudnutý kšeft. Á, tu máme tajomnú svätyňu. No, je 16:13, tak tam asi nestihneme prísť do tej noci. Koľko to trvá sem? 8 hodín len sem. Takže v podstate musíme zabiť niekde deň a myslím, že viem ako na to. Takže poďme k tomu mostu. Neideme sem náhodou, ideme sem aj preto, lebo tým, že tu sa určite nebude hneď od začiatku bojovať, môžeme preusporiadať. Dobre sme preusporiadaní, v pohode, som spokojný. Takže formáciu máme správnu. Trošku je škoda, že nemáme žiadne zvieratko. All according to plan. Je. Sú dve v noci v podstate. Takže naozaj by sme nemali šancu dojsť na miesto včas. In due time. No, tu nás sme kedysi zanechali nejaký náklad. Ale hlavne sme tu na, keď sa pozrieme do mapy, je to myslím vidieť, že je tu pomerne veľká neprebádaná oblasť. Tam sme zanechali pár potvor. Inak aj toto, že je nepreskúmané, je podivné. Však môžeme to potom prejsť. Aha, takže tu sa vlastne kvázi nedá dostať. That is not far. A tu je ten kopček, ktorý sa nám minule tak nepáčil.
potrebujeme jedného siláka, ktorý by nás tam dostal. No, najväčší silák je, tuším, Reg. Tak, aby nám tá atletika lepšie išla, tak by som mohol požehnať. A takisto by sme sa mohli trošku zneviditeľniť. Dobre. A majú tu byť oulberici, čo sú docela nepríjemné potvorky. Takže by som navrhol, aby sa kto môže trošku priobrnil. Tak. Myslím, že viacerých netreba. A pomaly, ale isto. My sme sa im mohli dostať na kobylku. Dobre. Takže, takto. Tu na pán kolega by hneď mohol použiť nejakú tú čarovnú strelu. Ona si už poradí. Tu na ďalší pán kolega. On má, tuším, taký ten zvláštny fireball, čo je obmedzený na nepriateľov. To je tento a to je veľmi dobré kúzlo. A ďalšia pani kolegyňa by mohla použiť napríklad toto. A ideme na to. Celkom sme pochodili. Tak zjavne Tristian nie je taký dobrý sťahovač kožiek, ako by sme chceli. Aha. No a čo ma tuto zaujíma, totiž Regovi ani tak nepomáha ten štít, to mágovo brnenie, ako mu pomáha práve ten štít, to je veľmi užitočné si zapamätať, pretože štít sa mu sčítava lepšie s jeho AC-čkom ako mágovo brnenie. No poďme dole. A all according to plan. Mohli by sme sa tu utáboriť a takisto by sme ešte mohli preskúmať tú druhú časť, kde sme vtedy ten tábor prepadli. Že či tam ešte niečo nezostalo. Napríklad nejaká truhlica alebo také niečo. Aj keď neviem, myslím, že až toľko by sme tam toho nezanedbali. Je celkom možné, že sme na nejaké veci zabudli, ale nemyslím si, že by to bolo až také zabudnutie. No, jasne. Takže to neboli nejaké veľké opomenutia. A to, že na tej mape boli proste vyčernené veci, je proste tým, že do niektorých kútov ako keby postavy tak povediac nevideli. Alebo niečo na ten spôsob. Dobre, môžeme tu niekde postaviť tábor. In due time. Tu je pekné ohnisko. A môžeme skúsiť sa vyspať. Ešte pred vyspaním by možno mohol tu na týpek preliečiť zúčastnených. Aj keď v podstate len Valéria je na tom tak, že ju treba.
liečiť. No, tým pádom sme hotoví. Tak sa ideme vyspinkať. Akurát budeme musieť prerozdeliť úlohy. Čiže najlepší lovec je prekvapivo Kristián, kuchárka tu môže zostať takto. Najslabší je asi Reg a budeme ho teda chcieť trošku povzbudiť. Som zvedavý, koľko bude trvať lov. If you'd remained a paladin, you would have gained many powers. You could heal wounds, banish the undead. No offense, but the powers a deity grants in return for your service is like a cape your master doesn't need and casts aside for you. I might not be able to claim much, but I owe all my abilities to myself only. No one is going to take them away for disobeying. Je 8 večer, tak som zvedavý, že či sa stíhame dopraviť do tej svätyne včas. Fajn, takže máme po 9. Deväť. 11. Takže mali by sme to stihnúť. Poďme. Je po polnoci. Wow, a zjavne sme došli včas. Dobre, poďme na to. Ja by som možno skúsil rovno požehnanie. A možno by som aj načaroval nejaké ochrany na zbytok. Focus on the goal. All according to plan. Prišli sme včas. Obrad už začal. Tak už káže. O tom, čo sa stane. Pozor, falošní vládcovia. Pozor na falošných vládcov. Ich falošné steny a zhnité zámky vás neochránia. A tak ďalej. Vyzerá to, že ten starý muž začal znovu kázať. To je vlastne Remus podľa všetkého. Každý, kto zostane pod nepriateľskou zástavou, bude rozdrvený tou istou silou, ktorá ma inšpiruje. A každý, kto padne na kolená pred bohyňou, bude očistený. Modlite sa k nej a vo vašej smrti vám odpustí. Nech žije Remus.
bratia a sestry, dobrí ľudia, je to čas pre obeť. Prvý vyznávač nás požehná. Takže Remus nie je ten prvý vyznávač, toto je on. Moji poddaní služobníci kráľovstva očistených, dnes máme zvláštny deň. Je to deň, za ktorý sme sa dlho modlili. Dnes zmijeme špinu zo svojich duší a očistíme cestu k nášmu kráľovstvu. Alebo vyčistíme cestu možno. Dnes obeť ukončí bude bohoslužba ukončená dlho očakávanou obeťou. Akurát, že ide rovno k nám, zjavne nie, áno. Rutgerd, prvý vyznávač, jeho tvár osvetlená pochodňami vyzerá ako strašná maska, znetvorená hnevom a triumfálnymi pocitmi. Čo na to povieš, barón? Si pripravený obetovať svoj zbytočný život za týchto ľudí, o ktorých vyhlasuješ, že sa o nich staráš? Asi je neskoro ponúknuť miera priateľstvo však. Otec, čo to robíš? Stoj. Uteká? To bola tuším tá mladá. Myslím, že aj tak vieš odpoveď na svoju otázku však. Kričiac a mávajúc svojimi zbraňami, Dau zaútočil. No, tu náš kamarát má načarované to. Sakra, ale my sme bez požehnania. To je dosť zlé. No, mohla by tu na kolegyňa hodiť pavúčinu. Tu na kamarát by mohol very quickly pomodliť. Ja by som mohol very quickly požehnať. On by si mohol dať very quickly štít. Tak. No a ja by som mohol teraz vyhľadať toho Rutgerda, či jak sa to volá. Lebo on je tam asi najnebezpečnejší. Ďalej by mohol praštiť ten svoj špeciálny fireball. Takto. Tu na pani kolegyňa by tiež mohla niečo také podobné zaobstarať. Napríklad takto. Tu na pani kolegyňa by mohla zbaviť tohoto Indiána problémov. Výborne.
by sme mali. Takto. No, ďalej by mohol tu nápad kolega na niektorých zatvrdilejších použiť vhodné kúzielko. Do pekla. Bohyňa sa dozvie o tvojej zrade. Christian sa potí na zátilku, ťažko dýcha a jeho oči si prezerajú boisko. Nemôžem tomu uveriť. Všetko sa vyvinulo ako toto. Preglgol a zavrel oči, ako keby sa snažil nabrať guráž. Bola to pásca. Možno si to nevšimol, ale tvár prvého vyznávača sa zmenila v tom okamihu, keď ťa zbadal. Myslím, že naozaj bol pripravený dlhú dobu na to, že prídeme. Si v poriadku? Myslím, že hej. Nikdy som si nezvykol na to, ako rýchlo sa môže v celku miermilovná konverzácia zmeniť na krvavú bitku. Toto bolo také kruté a nezmyselné. No, myslím, že sa pozbieram. Vzmuž sa. Musíme pochytať kultistov, ktorí unikli. Je príliš skoro oplakávať padlých. Vyznávač kričal niečo o zradení bohyne. Neviem, o čom hovoril. Možno myslel na to, že si odmietol sa podriadiť jeho nožu. Ostatní kultisti nám zdrhajú. Prosím ťa, nechaj ich tak. Ich vodca odišiel, ich priateľia sú mŕtvi. Sú to len zblúdené duše, ktoré boli zavedené do pokušenia ich vodcom. Ak máme zničiť túto nákazu, musíme nájsť prvého vyznávača. Nič nám nepomôže, keby sme stopovali každého jedného pešiaka v jeho kulte. Nechaj, nech sa vrátia do mesta. A pouvažujme, ako nájsť ich šéfa. Máš pravdu. Myslím, že hrôzy dnešnej noci budú stačiť na to, aby týchto ľudí odviedli od kráľovstva na dobro. Len čo sa vrátime do hlavného mesta, pohľadám bývalých kultistov a zistím od nich, kam mohol prvý vyznávač utiecť. Nájdeš ma potom niekde v meste. Dobre. Toto sú oktavíne kúzla, tak ich schováme. No. Vyťahnime sa tu nás z toho. Pavúčina stále funguje. Inak tá pavúčina vlastne by sa správne mala dať podpáliť fireballom, ale zjavne sa to nestalo. Takže nie je to jediná hra, v ktorej to nie je správne implementované, lebo pavúčina horí, hej.
A keď do hohľavého materiálu, ako je pavučina, začarujete fireball, tak by mala zhorieť. Čiže ja som ju tam vlastne len na krátkodobé pridržanie, aby sa na mňa nevrhali všetci, načaroval. A bol by som v celku oželel, keby po tom prvom zásahu fireballom zhorela. Takže tu nič nie je, zjavne. Chudák Christian, tam je stále prichytený. A mohli by sme týchto takže nákladu bude celkom dosť, aj keď nemyslím, že by bol nejaký príliš efektívny. No, chytili sme sa všetci do pavučiniek. Tá pavučina trvá dosť dlhú dobu, pretože Octavia je už na dosť vysokom leveli. Ono by bolo pekné, keby to vedeli vlastne odčarovať. Dobre, myslím, že už tu nič nie je, o čom by sme nevedeli. Dá sa odísť, aj keď sme chytení. Zaujímavé je, že Valérii vyšiel zásah na reflex, teda záchranný hod na reflex. Skúsime, či sa dá odísť. Janerach je vlastne jediná, čo ešte nie. Á, už sa zachránila. Áno, dobre. Takže sme všetci v jednom deci. A môžeme ísť vlastne domov. Ono to nie je domov ďaleko, je to nejakých 12 hodín. 15, pardon. Takže po obede tohoto istého dňa sa vrátime domov. I need to catch my breath. Zjavne sme unavení. Nie, však už sme doma. No poďme popredať korisť. Tire. To ti veríme. Takže to je v podstate jedno, ku komu pôjdeme. Takže toto. Á, ale to je materiál na varenie. Spolu s týmto a týmto. Prsteň. Pochodne možno nechám. Portské.
Zlatý prach, to je tiež celkom zaujímavé. Hrst drahokamov. No, diamant to treba občas. Všetko samé také, povedal by som, že známe veci. Akurát možno, že táto figurka, neviem. Ale nevyzerá, že by bola nejaká zaujímavá. Však sa vždy dá kúpiť naspäť, samozrejme. Skamenené vajce. Ups. Rôzne kľúče sa môžu predsa len zísť, to by som nechal zatiaľ tak. Na to, že to bola len nejaká chrapáč, ktorá sa venovala kultu, tak by som povedal, že vyzbrojení boli nepríjemne dobré. Ale to nie je zriedkavá nelogickosť v RPGčkách, takže môžeme to prejsť s lehkým pousmáním. No, zvitok k zvitkom. Aj keď to nie je úplne presné. Už sa k niečomu blížime. Dobre, toto aj tak za chvíľku predáme, takže to nie je nejaký veľký problém. Myslím, že sme skončili. Jaj, najdôležitejšie tlačítko. Tak, fajn. Ďalšia vec je, že niekde by sa tu mal zase nachádzať ten Tristian. On bude možno v trónnej, takže išli by sme do trónnej sály. Možno tam budeme mať aj nejakú novú udalosť. No čo, bude nejaká návšteva? Jeden nikdy nevie. Dobre, takže ideme rozprávačovi predať Doktek. To je asi všetko. That is not far. A tu je Tristian. Mohli by sme sa ho opýtať teda, že či už niečo vie. Vďaka, že si prišiel. No tak jasné, že som prišiel k sebe samému. Na nešťastie mám zlé správy. Našiel som pár kultistov z kráľovstva očistených. Boli vyľakaní na smrť, ale som ich ukludnil a prislúbil, že nevyzradím ich mená. Ale aj tak opustili hlavné mesto, pretože sa obávali tvojho hnevu. Žiadny z nich nevidel od toho osudného stretnutia prvého vyznávača. Proste zmizol a spolu s ním všetky meetingy, zasvetenia a rozhovory s bohyňou. Vyzerá to, že sila, ktorá je za prekliatiami
ukradnutých krajín sa s nimi vlastne nespája. No ale dostali sme ich z ulíc a väčšina z nich sa teda vrátila k svojim rodinám a počestnej práci. Vďaka za pomoc. Neopustím ťa z vlastnej vôle, pokiaľ ti nevrátim tvoju láskavosť. Počul si niečo o prvom vyznávačovi, niečo ďalšie, tak by sme to mohli v kontexte skôr preložiť, o prvom vyznávačovi a kráľovstve očistených. Zatiaľ nie. Neviem, či mám byť rád, alebo nie. Možno sa niekde iba preskupujú. A v takom prípade ich bude ťažšie poraziť. Nuž, dobre. Fajn. Takže sme sa dopustili nejakého toho pokroku. A môžeme sa ísť pozrieť, čo tu máme. Octaviu tu máme. Takže tu ešte 4 dni zostávajú. Tu zostáva tiež ešte kadečo. A mohli by sme to urobiť tak, že by sme mohli predbežne povýšiť. No keďže generál má robotu, tak povýšiť vlastne community, čo má na starosti regentka. No poďme na to. Pochodil, tak sa nám celkom zadarilo. A máme tu 3 eventy vlastne. Čiže regentka chce niečo ďalšie. Ja mám taký pocit, že ona vlastne by mohla ešte raz povýšiť. Takže klasická povyšovacia reč príde. Máme tu tých herbalistov, kde musíme prideliť jedine Jubilosta a Fey Magic. Výlý čarodej navštívil usadlosť a začal privádzať k životu každodenné veci. Ľudia sú viac vylakaní ako pobavení touto nevinnou a neškodnou anomáliou. Ja si myslím, že za 2 týždne to chalan zvládne. No a ideme sa stretnúť s regentkou. Takže Octavia prichádza a zvodne sa usmieva. Mám dobré správy, vaši poddaní, ktorí vám dodnes veľmi neverili, vám začali dôverovať po tom, čo... Aha, a myslím si, že vaše slovo by mohlo vyriešiť ich spory. Napríklad taký, ako prinášam dnes. Chichoce sa a potom sa zatvári vážne. OK, takže keďže sme tu, potrebujeme nejakú pomoc. Pastier prišiel do hlavného mesta a prosí, aby si osobne rozhodol delikátnu situáciu. Tento pastier mal obľúbenú kravu. Fakt sa nesmej. Je to dôležité pre tvojich poddaných. Dobre, táto krava sa rada pásla na susedovom pozemku. Sused mal istú dobu trpezlivosť, ale potom zavrel kravu
vo svojej ohrade a vyhlásil, že ak ja krmím kravu, tak mlieko je potom moje. Pastier a jeho sused sa hádali 2 dni, takmer sa pobili. Takže ako barón by si mohol rozsúdiť túto ich záležitosť? Mňa ako si nenapadá, komu tú kravu dať, pretože obe strany majú rozumné argumenty. Tak toto je dosť dobré. Ono v podstate ako celkom rozumné by to bolo vrátiť tomu pastierovi samozrejme, s tým, že nech sa nejako dohodnú. Myslím si, že to nechám na ňu, nech má baba radosť. Takže ona ju dala naopak tomu susedovi, že bez jeho ďateliny by tu predsa nebolo žiadne mlieko. Tak ono v podstate za to krmivo sa dalo aj zaplatiť. Ale zásada je taká, že keď si už vyberiete poradcu, tak by ste mu nemali príliš odporovať. A v konečnom dôsledku, pokiaľ ten poradca nerobí nejaké kroky, ktoré sa vám nepáčia a sú proti tomu, ako to kráľovstvo vediete, tak by ste ho mali nechať, nech si robí, čo chce. Občas ho môžete trošku skorigovať, ale môže byť, no. Fajn, takže tým pádom máme za sebou ďalšie akčnejšie dobrodružstvo. Pokročili sme aj v riešení úloh a neviem, či sa nám už aj tieflingovia nevrátili, no jasne, vrátili sa. Takže by sme mohli ešte s nimi hodiť reč. A potom uvidíme, čo ďalej. V každom prípade začína sa podľa môjho názoru približovať ten deň, keď to prekliatie na Bald Hill sa zase dostane ku slovu. Čiže mali by sme si rozmyslieť, že čo robiť, aby sme neboli príliš ďaleko od hlavného mesta v najbližších dňoch alebo týždňoch. Čiže ja by som to tak povedal, že treba vyrážať na menšie výpravy, z ktorých sa dá rýchlo vrátiť. Takže poďme za nimi. No jasne, sú tu komici. Zmerali sme jazero, ale bol tu malý problém. Breh je taký nerovný, prejsť treba 30 stôp, ale keď zmeriame každú krivku, tak sú to 2 stovky. A keď ho zmeriame naozaj starostlivo, tak je to 1000. No áno, to je známy fakt. Integrácia, numerická integrácia po krivke, že áno. Vytiahli strašnú kopu vlhkých povrazov, že je to takto dlho, takéto dlhé. Dostal som 329 lán. No paráda. Čo, mám nejakú ďalšiu úlohu? Momentálne nie. Ja mám taký feeling, že týmto naše úlohy skončili na dlhší čas. A tých 300 povrazov proste niekomu predám. Lebo to je strašná hmotnosť, takže tu je to aj pekne vidieť, že 600 libier. Zabudnúť tie povrazy v inventári, to by bola dosť výrazná chyba proste. Takže z tých 330, 329 môžeme pokojne. Predať. No je to neveľká, ale keď ich je tak veľa, tak celkom potešiteľná sumička. Takže týmto pádom sme sa zbavili výraznej časti
záťaže, prišli sme k nejakým peniazom a myslím, že pokračovať môžeme na budúce, pretože dnes sme si už užili akcie aj papierových úloh.